Často za mňou chodia pacientky, ktoré majú problémy s menštruačným cyklom, majú pocit únavy a že ich telo nefunguje správne. Okrem hormonálnej disbalancie má na to vplyv i nedostatok vitamínov a minerálnych látok. Ženy majú v porovnaní s mužmi iné nároky na príjem nutrientov. Okrem vyváženej pestrej stravy je dôležité tieto látky prijímať aj samostatne. U žien sa pomerne často stretávame s nedostatkom železa, čo súvisí s nadmerným krvácaním a prejavuje sa navonok únavou. Vhodné je doplňať železo v chelátovej forme, ako je napríklad diglicinát, ktorý je šetrnejší k tráviaciemu traktu a lepšie sa strebáva. Je vhodné ho doplňať pridaním vitamínu C. Potrebný je prísun horčíka a zinku, ktorý prispieva k správnej funkcii nervového systému, hormonálnej rovnováhe a zníženiu únavy. V starostlivosti o ženské zdravie sú zaužívané rastlinné produkty, napríklad doporučil by som alchemilku pre udržovanie rovnováhy v období menopauzy a menštruácie. Dbajte na výber minerálnych a vitamínových komplexov s premysleným zložením a správnym zastúpením aktívnych látok.